Dobrý deň, v Ekoprofil na Slovensku máme mnoho vzoriek hliníkových okien v každom našom showroome, ale najkrajšia vzorka, najkrajšie okno hliníkové, ktoré vám tu chcem dnes predstaviť, je Aluprof MB86 so skrytým krídlom. Toto okno má pohľadovú výšku iba 7,5 cm a okno po otvorení vyzerá rovnako ako zatvorené, takisto fixné okno versus okno otváravé má stále iba výšku 7,5 cm. A teda okno vyzerá úžasne, krásne, fantasticky. Naproti tomu bežné hliníkové okná majú kombináciu rámu s krídlom necelých 12 cm a teda ten rozdiel je vidno na prvý pohľad. Ak sa vám toto okno páči, vieme ho dodať s štandardnou izoláciou alebo s izoláciou aerogelom, kedy okno získava kozmické izolačné vlastnosti. Tu máme vzorku v špeciálnej jemnej metalickej štruktúre. Máme takýchto farieb mnoho na výber, vyzerá to naozaj že excelentne, ale samozrejme, kto by chcel nejaké bežné farby, bežné či už matné alebo pololeskové, taktiež drevodekory dostupné sú. Veľmi zaujímavá vec, že toto okno so skrytým krídlom vám do konca tohto roku dodáme za cenu štandardného hliníkového okna Aluprof MB86, kde je jak rám, tak krídlo. Do konca roka je to teda bez príplatku. Doporučujem určite sa prísť k nám pozrieť, poslať svoj dopyt a nechať si naceniť svoje nové okná Aluprof MB86 so skrytým krídlom. Naviac s 12-ročnou zárukou.